Dobrý deň, vítam vás u webinára, kde si ukážeme momentálne nejaké novinky ohľadne káblových trás, čo sa týka v rámci Service Packu. Takže spustíme si CAD Compo 2024. Chcel by som vás upozorniť na to, že vám vybehne momentálne už okno, možno ste si aj to všimli, že máte v rámci live aktualizácií, ak ich máte zapnuté, tak vám vyskočí toto okno a môžete si aktualizovať verziu 2024 na Service Pack číslo 1 a aktualizácia je to 45. Ukážeme si aj, kde to môžete nájsť. Môžete si stiahnuť priamo tuto. V rámci SD stiahnete si inštaláciu a spravíte si aktualizáciu vašej aktuálnej verzii. Takže ja si to potvrdím, ukážeme si, ja si spustím celý výkres, ukážeme si, kde si môžeme pozrieť zatiaľ ten najčastejší dotaz, kde si môžete pozrieť priamo, akú máte verziu, takže keď si dáte nápoveda v rámci aplikácií CAD-COM+, tak tu nájdete priamo tú verziu CAD-COM+ 2024.1 a verzia 24.1.0045. Toto je aktuálna verzia, na ktorej teraz budeme ukazovať vlastne nejaké novinky, čo sa týka naozaj funkcie, ktorá sa chce elektroinštalácie a elektrorozvody. Ak by vám náhodou nevybehlo toto okno, tak si ho viete samozrejme zapnúť. Môžete ho zapnúť napríklad v rámci nastavenia CAD-CONu, čiže dáte si možnosti a tu si dáte, že užívateľské predvoľby, ak máte vypnuté alebo ste si vypli po inštalácii po prvom spustení 2024 tie live aktualizácie, tak tu si ich viete zapnúť, čiže stačí toto zaškrknúť a vypnúť a zapnúť potom CAD-CON a pri tom ďalšom zapnutí už vám vybehne aj toto okno možnosťou aktualizácie. Samozrejme dostali ste aj maily a v tých mailoch nájdete priamo tiež tú inštaláciu, takže môžete si inštalovať aj priamo z toho mailu. Takže toto je trochu informácie, čo vlastne si budeme ukazovať, alebo čo budú novinky, alebo čo sú novinky Service Packu 2024. Samozrejme, odporúčam si pozrieť aj kolegov webinár, čo nové 2024.1 v rámci CAD-COM+ Map a ten sa bude konať, určite vám prišli aj informácie 31. októbra, takže kľudne sa prihláste a odporúčam si pozrieť aj iné novinky, lebo tento teraz webinár je zameraný priamo na nastavenia elektrorozvodov, to znamená, že pekne budeme navazovať na webinár, ako bol predtým, ako na elektrorozvody. Tento webinár, alebo záznam z tohto webináru si môžete samozrejme pozrieť na stránkach cadcom.eu. Máte tam odkaz je priamo zase s platným CAD-CON Active, tak môžete si veľmi jednoducho pozrieť záznam a popozerať si, aké sú tam zásady, pretože ohľadne týchto zásadov dosť často mávam dotaz, že tam nie sú splnené nejaké podmienky, buď nejaké číslovania alebo nejaké križovanie a tak ďalej. A potom je dobre si to pozrieť a pracovať na základe týchto odporúčaní. Dobre, poďme si pozrieť vlastne, čo bude, alebo čo je predmetom Service Packu. Kolega, keď bude ukazovať novinky, tak bude ukazovať v podstate komplet celý CAD-COM+ Map a teraz tieto webináre, ktoré budú teraz a na budúce, tak je zameraný hlavne na novinky v rámci Service Packu. Takže ukážeme si, čo tam máme v rámci elektrorozvodov. Je to dosť na podnet vás užívateľov, takže sú tam naozaj opravené veci, čo sa týka napríklad optimalizácia a rýchlosť spracovania alebo výberu elektrorozvodov. To znamená, že teraz už je jedno, či vyberáte správa alebo zľava a je rýchlejšie to spracovanie nielen pri prvom spustení, ale samozrejme už aj pri ďalšom. Ja tu mám napríklad núdzové, samozrejme platí to isté, ak sme si ukazovali predtým, ak tam máme nejaké núdzové svetla, ktoré nie sú, alebo svetla, ktoré nemajú pripojenie priamo k pripojenie s vypínačom, alebo sú pripojené k niečomu, tak stačí pravým tlačítkom nepoužívať vypínač. Takisto veľmi často dostávam tieto dotazy ohľadne toho, ako toto nastaviť, prečo mu vyhadzuje chybu užívateľom a týmto štýlom si to viete. Zasa, ono to, aj keď som vybral, tak je tam iná značka. Ono to berie na základe toho, ako máte značku a jeho IDčko, tak on si zapíše, o akú značku ide a potom už do budúcnosti, už keď takto raz dáte, tak už nebude si pýtať od vás toto nastavenie. V rámci
toho, keby sme to potrebovali dať napríklad naspäť, tak keď si nájdeme núdzové osvetlenie, napríklad túto, tak keby som to dal naspäť, tak máte možnosť zasa cez pravé tlačítko vrátiť naspäť, používať vypínač. Je to dobré v tom prípade, keby ste chceli tie prvky zasa vidieť, vyťahnúcich, aby vám vyhlasovalo ako keby v úvodovkách, berte teraz nejakú chybu, tak vtedy dá sa si toto používať vypínač. Ďalšia vec, ktorá zaznela, alebo ktorá bola hlavne od užívateľov slavoprúdov, že nastaviť si v rámci prepojenia viacerých prvkov oddelovač. To znamená, ja tu mám teraz výkres, ktorý poznáme, ktorý sme si ukazovali a vyrábali sme si respektíve priamo pre nejaký slavoprúd, nejaké buď zabezpečovačky alebo ďalšie veci, ktoré som ukazoval na tomto podorice. Tak keď si to ukážeme, tak vidíme, že tu máme momentálne nastavené jednotlivé prepoje. Po prípade môžem zopakovať, ako spraviť, ale je to v tom webináre ako na elektrorozvody, ako si nastaviť priamo prepojenie viacerými prvkami, viacero káblami tento prvok. A tu máme, alebo mali sme defaultne nastavenú pomlčku. V rámci service packu si viete teraz nastaviť oddelovač iný ako tú pomlčku. Napríklad máte tu predefinovanú bodku. Vy si tu môžete dať hoci ktorý znak, jedno, či si tam dáte hviezdičku, pomlčku, číslo, alebo ako potrebujete, automaticky on doplní, zmení ten oddelovací znak. Samozrejme platí zasa označenie toho prvku, čiže pracuje s označeniami tých prvkov, ktoré robí a na základe toho okruhy definuje. A máme tu teraz vlastne definovanú tú bodku. Takže teraz, keď to máme, tak si dáme vložiť do výkresu a automaticky nám definuje tie trasy podľa toho. Takže keď si to pozriem teraz nejaké označenia, mám to napríklad niekde sem, tak uvidíme, mám to teraz bez označení, zadefinované iba dimenziu, tak ukážeme si, už keď som u toho, ako si nastaviť pre istotu ešte aj nastavenie v rámci týchto elektrorozvodov. Takže v rámci nastavenia a ovládaní záložky máme tu nastavení, dáme si nastavenie, vlastné nastavení a tu máme teraz predefinované napríklad označení typ dimenziu alebo počet označení typ dimenziu, po prípade počet označení. Vy si tu viete nastaviť tzv. Masku aj pre seba, ako potrebujete cez upraviť a nastaviť nejaké ďalšie úpravy tohto nastavenia. Je to na vás, my sme tu predefinovali, myslím, že to bolo ešte do 24 alebo 23 service packu, označenie, počet označení typ dimenziu, takže stačí na to kliknúť, potvrdiť a potvrdím OK. A teraz znova, čiže toto, čo som mal predtým, musím si buď vymazať, alebo nevyrobí to, nenastavuje to znova, že by som to vedel aktualizovať, pretože ja tú popis dimenzií musím znova vygenerovať. Čiže ja si vyberiem teraz v tomto prípade vygeneráciu, potvrdím a teraz už vidím, že mám zadefinovanú VL 1.0, 1.02. Čo sa týka tých popisov alebo ešte kontrola jednotlivých trás, tak používate buď hromadnú zmenu vlastností, ale to je hlavne u prvkov, ale čo sa týka trás, tak máte tu možnosť napríklad informácie o prvku, ja si vyberiem takto napríklad túto trasu, potvrdím a tu si viem skontrolovať, pozor, je tu iba táto naozaj to informácia o prvku, čiže skontrolovať, vidíte, že tu máme zašedené 1, 2, 3 a vidím káble, aké tam sú, po prípade, ak tam je nastavený ten parameter kam, ako sme si ukazovali v rámci toho webináru ako na elektrorozvody, tak tu si to viem skontrolovať. A ďalšia vec je v rámci týchto nastavení, keď si dáte vedení prírazí vlastnosti, to je tuto, kde sa nachádza, tak si vyberiem teraz zase tú krivku, potvrdím a tu teraz si viem doplniť zase nejaké káble ako nejakú rezervu. Tu by som iba upozornil jednu vec, že keď to spravíte takto ručne, že by som tam pridal nejaké tie kabeláže do tej trasy a následne potom znova spustím funkciu elektrorozvody, tak tie káble vám zmiznú. On to prepíše, pretože on tam zapisuje tie informácie znova, ktoré sú v rámci elektrorozvodu, tak vám ich tam zapíše a prepíše. V tom prípade je dobré, ak tam potrebujete nejakú rezervu, tak na nejaký buď prvok koncový alebo nejaký iný prvok dá sa pridať v rámci toho, keď sme si to ukázali napríklad túto, že si dám vlastnosti vedenia alebo zaškrtím kabely, doplním si tam ďalší ten kábel o nejakú rezervu, zase si vyberiem nejaký typ, ja som hodím napríklad takýto, a automaticky on bude rátať, že ide ten kábel s tou rezervou až sem. Kľudne môžete dať u toho koncového prvku si nastaviť,
že pôjde buď do expanderu alebo do nejakého iného prvku, len treba si dať pozor, že musí mať presné označenie ako ten koncový prvok. Čiže keby som tam mal napríklad malé písmenka, malé písmenka, veľké písmenka, presne to isté, musí byť aj označenie v tom parametru kam a musí to byť takisto nastavené. Takže to máme v rámci tohto. Potom prešla tam ďalšia úprava v rámci nejakých nastavení. Ja si to skúsim napríklad dať napríklad tuto. Tak dobre viete, že v tej verzii 2024, tak keď ste mali napríklad takéto niečo, toto je tiež známe zapojenie, ktoré sme si ukázali v rámci webinára ako na elektrorozvody, tak tam bolo to, že ste mali napríklad označenie okruhu svetelného jednotku a ste dali aj zásuvku 1. Nemalo by sa to stať, ale náhodou sa môže stať, že sa pomýlite. Tak my sme spravili ošetrenie, že v rámci toho, keď si vyberieme elektrorozvory, tak uvidíte, že tá zásuvka 1 bude mať pridelený ako keby ďalší okruh. Ja to mám teraz trošku poletené, lebo som tam robil nejaké úpravy, takže si môže zmeniť ten účel na zásuvky. Tak, a automaticky aj túto VL2. Inak keď robíte, tak možno taká finta v rámci nastavení a úpravy, že si viete vybrať naraz, vyberiete jedno, dáte si, takto teraz napríklad dám si, že zásuvky a všetky tie označené, funguje to označenie takisto ako vo Windowse, čiže buď cez Ctrl alebo cez Shift od prvého po posledný, takisto funguje toto označenie a vy si to viete v tomto dialogovom okne zmeniť, automaticky po túto trasu budem brať účelovo ako zásuvky. To isté platí pre typ, dimenziu a tak ďalej. Takže čo som chcel povedať, že v tej verzii bez service packu by vám hodilo túto zásuvku do okruhu jednotky, čiže by vám dalo, že VL1, automaticky by ste tu mali potom VL1. Takže my sme pristúpili alebo nastavili sme úpravu v rámci programu alebo tejto funkcie, že bude automaticky dávať do ďalšieho okruhu. Aby sa vám nestalo, že máte aj zásuvkový svetelný okruh potom pod jednou kabelážou. Takže dám si vložiť do výkresu a vidíme, že už to máme zmenené. A môžeme si zasa pozrieť napríklad cez tú informáciu o prvku, že tam budeme mať 2-3 kabeláže, takže mám tu zásuvky, jednotku, VL2 a VL3. Takže toto je ďalšia novinka v rámci service packu, ktorá tam bola spravená. Tiež tam bol rozdiel napríklad ešte v jednom, že napríklad ja teraz vymažem napríklad pripojenie v rámci zásuvky 2 a nefungovalo alebo robilo chybu, že keď sme mali napríklad, dajme tomu zasa, že zásuvky a ja tu dám takto napríklad krivku, dám napríklad takto, zobral nejakú inú a mám tu ešte nastavenú hladinu, tak si dáme ešte raz, prečo to teraz nepreplo, skúsim ešte raz, pozrieme sa. Mám tam asi niečo nejak nastavené, teraz robil som tam nejaké úpravy, tak mi teraz nechce zobrať. Nevadí. Môžeme to spraviť aj tak, že potom to zmením v rámci tej zmeny, takže dám si zásuvky. A čo chcem povedať? No, už som to zobral. Takže dám si takto zásuvky a občas potrebujete, alebo bola taká otázka, že potrebujem si tam dať aj oblúk. Čiže v rámci nastavenia tej krivky viem spraviť si oblúk, čiže do príkazového riadku buď dám O alebo kliknem na oblúk a zadám sem napríklad nejaké oblúkové pripojenie. Čiže ja vypnem F8, spravím si nejaké oblúkové pripojenie, skúsime dať niekde takto, a napríklad takto a teraz sa vrátim na úsečku. Toto určite poznáte, je to základ kreslenia v CADu a pripojím úsečkou. Prvýkrát v rámci 2024 ono to prejde, ale potom tá ďalšia editácia už neprešla, už hádzala chybu, takže teraz keď si pozrieme, tak v rámci VL2 tak už nám krásne zoberie. A teraz, keď sa pozrieme, tak automaticky by mala prejsť aj teraz túto VL3 a VL2, aj tá editácia a úpravy v rámci takéhoto oblúku. Takže to je tiež v rámci noviniek service packu. Boli tam ešte úpravy potom v rámci nejakých stupačiek, že keď tam boli nejaké prepoje, tak to nefungovalo, nechcelo to zobrať, boli tam nejaké ďalšie optimalizácie. Plus, ako som spomínal, sprava doľava a zľava doprava už to je jedno, ako si vyberiete, hlavne pri kruhových zapojeniach, funguje to už správne.
boli tam nejaké trošku malé rozdiely v rámci načítavania trase, ale to už je tiež opravené. Toto sme si prešli. Ďalšia vec, ktorá bola v rámci opravy, to bude toto určite kolega spomínať, je práca vo vysokých súradniciach. Čiže keď ste mali nejaký podklad, a dostali ste podklad hlavne od stavara alebo architekta a mali ste podklady priamo v niekde v vysokých súradniciach, nejakých miliónoch a tak ďalej, tak sa stávalo, že keď ste dávali nejaké krivky alebo nejaké merania, tak alebo vám nefungovali úkopy. To znamená, že tam naozaj nedalo pracovať vo vysokých súradniciach. Toto je takisto opravené v rámci service packu. Takže už vám to bude fungovať. Máme to overené aj na veľkých výkresoch, situáciách, takže to funguje. Ďalšia vec, s ktorou sa stretávam v rámci užívateľských nastavení elektrorozvodov, je špatné buď číslovanie alebo robenie to, že pracujete priamo nad výkresmi od stavara. Ono treba si uvedomiť to, že keď vy vyberiete niekoľko XY kriviek, úsečiek, prvkov, tak tá funkcia, než to prebehne, že vyselektuje, že toto sú čiary vytvorené v rámci náčrtu alebo v rámci kabeláže elektrorozvodov, tak to násobuje tú rýchlosť. Preto odporúčam aj na každom webinári, to vždy spomínam, že buď keď pracujete, tak si tie hladiny dajte do zamknutej. Čiže napríklad tu, keď si pozriem, tak mám zamknuté hladiny, takže si ich zamknite tie hladiny. Po prípade si spravte z toho blok, ako robíte, alebo to použite ako referenciu a na tej referencii pracujte. Naozaj uvidíte, že keď dodržíte túto zásadu, tak zrýchlite tú prácu v rámci funkcie elektrorozvody. Vrátime sa ešte v rámci elektrorozvodov, ja ešte spomeniem pár vecí, čo tam boli nejaké ešte úpravy. Takže tu keď sa pozrieme v rámci nastavení, tak sú tu ďalšie novinky. Ono inak boli tu, treba si všímať aj poznámky. Napríklad sa stáva aj to, že tam máte napríklad vložené viaceré rozvazy, ktoré nemáte pripojené, nemáte tam definované žiadne pripojovacie krivky alebo vedenia, skôr by som to nazval, a tým pádom program nevie, že tam má niečo pripojiť. A zrazu tu máte poznámku, že buď není dodržané nejaké pripojenie, nepozná parameter kam, alebo ďalšie veci. Takisto treba dodržať nastavenia v rámci toho, že keď tam máte viacero rozhľadačov, tak tie prvky musíte mať definovaný parameter kam. Ak tam máte iba parameter, ak tam máte jeden rozhľadač, tak ten parameter kam samozrejme nemusíte vypisovať, on si to doplní sám. Ale to sú samozrejme zásady, ktoré sme si vysvetľovali, alebo ktoré som vysvetľoval v rámci webinára ako na elektrorozvody. Takisto som to vysvetľoval v rámci nejakých zabezpečovacích systémov a tak ďalej. Ja to vždy zopakujem, pretože tieto chyby sa dosť často opakujú a pýtate sa na to, tak preto to zopakujem vždy na každom webináre, aby ste si to trošku osvojili a vedeli a nezabúdali na tieto nastavenia. Ďalšia vec, ktorá ešte je v rámci nastavení, tak samozrejme kabel medzi vypínačmi, štandard medzi sériovým krížovým alebo sériovým krížovým, sériovým a tak ďalej, tak tu máte tieto nastavenia, takže to stále funguje. Potom je tu spôsob odčítania okruhov. Toto tiež v rámci tohto nastavenia mávam dotazy, že ako to nastaviť, prečo mi to nefunguje. Treba vedieť presne, kedy dá tento oddelovač. Spomeniem napríklad na príklade silových rozvodov, že mám napríklad túto rozvádzač, ktorý má nejaké označenie RD alebo niečo by som dal. Takže ja v rámci nastavení viem si upraviť popis, ale prvok, takže editáciu makra by som dal, že tu dám napríklad rozvádzač RD a nastavím tam oddelovací znak oddelovač. Tento znak definuje to, že on bude vedieť, že tento prvok už bude inak definovaný. Alebo ďalšia vec, taká trošku, ktorú sa tiež pýtate, je napríklad, že mám očíslovanie RD1, RD2, RD3. V tomto prípade tiež bude inak úplne fungovať, teda malo by fungovať. Vidíte, že už mi dalo v rámci toho označenia, no teraz to funguje, lebo sme tam spravili úpravy, ale keby tam bolo viacero prvkov, tak v rámci tohto nastavenia treba dávať oddelovač a on si potom upraví.
Áno, teraz to je jednoduché, lebo on nájde to označenie RD1, čiže tú jednotku. Keby som tam dal napríklad iné označenie 10, tak mi bude fungovať inak. Takže ukážeme si to v rámci toho nastavenia. Teraz napríklad som neprepísal to označenie, takže zregenerujem výkres. Ak máte nastavené v rámci popisov a použiť masku pozadia alebo použiť automatické popisy, tak automaticky už vám bude definovať tieto tzv. Fieldy. Ja tie popisy mám dozadu vypnuté, tie masky. To tiež, ak by ste mali nejaké otázky, tak môžem vám to potom ukázať na konci. Ale to už standardne v rámci webinárov bolo veľakrát spomínaných, ako si to nastaviť a vypnúť. Takže vráťme sa k tomuto. Takže ja teraz si dám editáciu makra, vyberiem. A tu dám napríklad, že tam bude Z10. V tomto prípade, teraz keď tam mám Z10 napríklad, tak potvrdím OK, zregenerujem alebo uložím, ono automaticky sa to prepíše. Spustím si elektrorozvory, vyberiem, spustím a no, je to už ošetrené. Čiže tu mám nastavené ja vlastne ten oddelovač, čiže keby som to mal bez oddelovača, tak vidím, že to mám BL10, čiže berie mi označenie toho rozhľadača. Takže keby som mal ešte napríklad aj tento prvok označený RD10 lomeno, tak automaticky mi bude definovať, že to je okruh 10. Tak teraz je dôležité si nastaviť sa oddelovačom, potvrdiť a automaticky vidíte, že mi krásne už berie označenie toho okruhu, tak ako som si definoval. Samozrejme platia tie zásady, keď tam chcem poradové číslo, tak tam musí mať jedna bodka a tá bodka nám definuje oddelovať zase nejaké poradové čísla, že to je v jednom okruhu, čiže pripojené v sériu paralelne za sebou. Takže toto máme v rámci nastavenia elektronozvorov. Takže keď si pozrieme, tak to máme všetko upravené. Ďalšia vec, ktorú často užívateľia v rámci nastavenia elektronozvorov nerobia, tak je prepoj križovania. To znamená, že prepoj tohto križovania nájdete v rámci stúpačiek. Čiže keď si dáme v rámci databázy, si dáme teraz, že stúpačky a vedení a tu si nájdeme križovania vedení, tak máte tu rôzne možnosti uchytávacích bodov. Toto uchytávacie bodov, keď si vyberiete napríklad stred, tak stačí iba vložiť, ja to ukážem napríklad tuto, ja som to síce hovoril priamo v rámci ako na elektrorozvory, tak to pre istotu zopakujem. Dám elektrorozvory, vyberiem a teraz keď si pozrieme, tak vidíme, že nám ide najkratšou trasou do rozhľadača. Tak v tom prípade, keď sa vám niečo krížuje alebo vám niečo poriadne nefunguje, používajte toto križovanie vedení. Stačí to iba naozaj vložiť do tej trasy. Je to jedno, či to dáte hore alebo doprava, doľava. Môžem to teraz zmeniť týmto štýlom a uvidíte, že tá trasa pôjde tak, ako chceme. Čiže chcem docieliť, aby išla tá trasa takto. Tak teraz, keď si to kliknem, tak automaticky vidím, že tá trasa sa mi veľmi jednoducho a ľahko prispôsobí sem, dám vložiť a označí sa mi krásne tá trasa a preruší sa mi to vedenie. Ja som to dal na schvál, som to spojil, aby sme to videli, že tam je nastavené priamo orezávanie tých kriviek a vo výkrese potom to aj krajšie ukazuje a zabezpečíte si správne fungovanie funkcií elektrorozvodov.